19. storočia fungovali v Európe viaceré odborné školy. Boli to akadémie výtvarných umení, na ktorých mali možnosť študenti maliarstva, sochárstva a architektúry sa venovať akademickému štúdiu v rámci týchto jednotlivých odborov. Pre maliarstvo sa jedným zo zaujímavých nových žánrov, ktorý práve v priebehu 19. storočia si zasluhuje veľkú pozornosť, stala krajinomaľba. Na jednotlivých školách, či už to bolo vo Viedni, v Paríži, v Mníchove alebo v Prahe, sa postupne etablujú ateliéry, kde sa dá už priamo študovať krajinomaľba ako taká, ako samostatný predmet, čo vzbudí veľký záujem medzi študentami a vznikajú potom samostatné ateliéry, v rámci ktorých sa špecializujú na krajinársky žáner. V 19. storočí sa zaujímavou lokalitou, ktorá vzbudzovala čoraz väčšiu pozornosť, stala oblasť Barbizonu. To bola dedinka, ktorá sa nachádza na kraji tzv. Fontainebleauského lesa vo Francúzsku. Bola v pomernej blízkosti k Parížu ako hlavnému umeleckému centru a pomerne veľa autorov už od tých 30. rokov 19. storočia sem začínalo chodiť do plenéru, do terénu, priamo malovať do prírody, čo bolo takou prvou výraznou zmenou, ktorú začínajú umelci aplikovať v rámci krajinomalierského žánru. Tým sa aj odlišovali od toho akademického prístupu, kedy vlastne umelec chodí do prírody, zbiera si tam prípravné skice, kresby, ale to finálne dielo komponuje na základe tejto svojej vizuálnej pamäte priamo v ateliéri. Barbizonci, pleneristi sa odlišovali od toho tým, že ich základom bolo zachytiť intímnu krajinu. Čiže krajinu, ktorú oni videli pred sebou, ktorá im nejakým spôsobom sprostredkovala dojem, a tento ich osobný prístup sa potom prejavil aj na tých výsledných dielach. A celú túto generáciu barbizonských umelcov začínajú potom od tých 60. rokoch 19. storočia nasledovať aj viacerí krajinomaliari, ktorí pochádzali z prostredia Dunajskej monarchie, že Rakúsko-Uhorskej monarchie, toho priestoru, kam vlastne aj my patríme v rámci nášho kultúrneho dedičstva. A keďže v tomto priestore boli len akadémie vo Viedni, prípadne v Prahe, tak bolo aj takou bežnou voľbou pre umelcov, ktorí sa chceli dostať trošku k progresívnejším štýlom, odísť buď do Mníchova alebo práve do Paríža. A maliari, ktorí sa začínajú zameriavať čisto na krajinomaľbu, považovali Barbizon za takú logickú voľbu, za miesto, kde môžu začať inak tvoriť, inšpirovať sa novou maliarskou metódou, novým prístupom, ktorý im trošku otvoril tú krajinu, tú prírodu a to vnímanie tohto žánru, ktorý oni potom transponovali vlastne na plátno. Plenerizmu ako takému sa začínajú venovať aj umelci zo strednej Európy. Od tých približne 60. rokov už začíname sa stretávať s prvými príkladmi diel, ktoré títo maliari väčšinou vytvárajú počas svojich zahraničných ciest. Pre viacerých z nich návšteva Paríža, návšteva konkrétne Barbizonu sa stala tým dôležitým impulzom, ktorý potom nasmeroval ich ďalšiu tvorbu. Tu patria napríklad maliari ako László Pál, čiastočne Mihaj Munka či Ladislav Medňanský, viacero maliarov, ktorí pochádzali aj z českého prostredia, ako bol Wilhelm Riedl, Antonín Chytusy a z nemeckého alebo toho nemecky hovoriaceho priestoru z Rakúska, napríklad Eugen Jettel, Robert Russ, Tina Blau a mnohí ďalší. Toto je naozaj len taký výber tých hlavných mien, pretože ten záujem o novú krajinu, nový žáner krajinomaľby, plenerizmus bol naozaj obrovský. A pre tých, ktorí priamo prišli do Barbizonu, to samozrejme znamenalo konfrontovať sa s tou medzinárodnou scénou, ktorá sa tam od tých 60. rokov kulminovala. Niektorí ešte mali možnosť zažiť tých práve hlavných predstaviteľov barbizonskej školy, prípadne ich nasledovníkov. A druhé možnosti, ktoré títo autori mali, bolo potom navštevovať výstavy, a to teda nie len priamo v Paríži, kde bola tá hlavná výtvarná scéna, ale už napríklad sa stretávame s tým, že aj v Prahe, vo Viedni a v Budapešti sa konajú výstavy rôznych zbierok autorov, ktorí patria do tejto celej kategórie pleneristickej a autori zo strednej Európy majú možnosť sa aj tu priamo konfrontovať na týchto výtvarných prehliadkách s novou krajinomaľbou. Podobne ako Barbizon, aj v strednej Európe sa stretávame s lokalitami, ktoré boli tak vizuálne atraktívne, že umelci ich radi navštevovali, pôsobili tu v plenéri, malovali tu priamo teda v prírode, prípadne v tom mestečku, v dedinke. A takým príkladom, kde sa spájajú viacerí autori zo strednej Európy, je maďarské mesto Szolnok.
A Szolnok svojou polohou nie ďaleko od Budapešti, opäť sa nachádza na území v blízkosti rieky, kúsok od Veľkej Maďarskej nížiny a svojou vizuálnou atraktivitou, tým priestorom tej nížiny, toho nízkeho horizontu, ktorý tu umelci majú možnosť pozorovať, bolo veľmi atraktívne. Tým prvým autorom, ktorý tu začína už od 50. rokov pôsobiť, je rakúsky maliar August von Pettenkofen a podľa jeho vzoru, podľa jeho príkladu a inšpirácie sem potom od 70. rokov prichádzajú umelci ako Tina Blau, Eugen Jettel, Ladislav Medňanský, Geza Mesoi a mnohí ďalší. Postupne tu vzniká taká zaujímavá komunita, väčšinou sa to týkalo letných mesiacov, kedy navštevovali Szolnok a jeho okolie, aby tu malovali. A v Szolnoku potom v roku 1901 dokonca vzniká oficiálna umelecká maliarská kolónia, ktorá potom znamenala veľký prínos pre vývoj umenia začiatku 20. storočia. Z Akadémie do prírody. To je nielen titul aktuálnej výstavy, ktorá je v Slovenskej národnej galérii, ale zároveň je to akási cesta, ktorú ponúkame návštevníkovi, aby si uvedomil, ako sa krajinomaliarsky žáner, krajinomalba vyvinula v priebehu druhej polovice 19. storočia, pretože je to práve ten z tých dôležitých žánrov, na ktorom sa ten vývoj smerom k modernému umeniu prejavil čo najvýraznejšie. Po barbizonskej škole, po etablovaní realizmu sa do popredia dostáva impresionizmus, čo už je iná kapitola ako tú, ktorú riešime na našej aktuálnej výstave, ale ukazuje to tú cestu toho uvoľňovania, prístupu k zachytávaniu prírody, k tej intimnej krajine, ktorú ponúkame v tvorbe autorov celej strednej Európy, ktorí boli činní v tomto priestore v 60. až 90. rokoch 19. storočia.